Zdravím všetkých divákov môjho kanála, moje meno je František, teší ma. Nachádzame sa na miestnom štrkovisku, je to pár kilometrov od môjho domu. Je tu rozloha zhruba 14 hektárov, členité dno. Prišli sme dneska chytať na sáčky PVA Solidbag od Foxu. Je to veľmi dobrý spôsob chytania, keď je ešte chladná voda a potrebujeme zaujať rybu. Nie je to príliš selektívny spôsob lovu, ale je veľmi účinný, čo sa týka robenia záberu. Ukážeme si dnes, ako sáčky robím ja. Je ako veľa spôsobov. Každý to robí inak. Dneska budeme vidieť, ako to robím ja. Používam prioritne sáčky od Foxu Solidbag. Snad to vidíte dobre na tom zábere. Veľmi dobre držia, rozpúšťajú sa primerane rýchlo, som s nimi veľmi spokojný. Osobne to robím tak, že používam vždy na každú palicu, začínam teda loviť s rôznym druhom krmiva a guly. A robím to vlastne tak, že do sáčku si dávam aj Method feederové krmivo, aj malé peletky, aj podrvené boilies. A na záver to zalievam vždycky boostrom. Zalievam, ja s ním prebodávam ten sáčok, je dôležité prebodnúť ten sáčok, lebo v ňom sa nachádza vlastne vzduch. A vďaka nemu nám tam vie vtiecť tá voda. Robím to vlastne takým spôsobom, že jak si plním ten sáčok, tak na spodok sáčku vždy uložím samotnú guličku sáčikom, montáž, a zasypem ju najprv Method mixom. On je relatívne mäkký, tak viem, že mi neotupí háčik. Je to super. Potom dávam vrstvu peletiek, vrstvu guly, na ktorú pokladám samotné olovo, a potom to dosypávam ešte peletkami a Method mixom zhruba po vrch toho olova, kde zaťahneme ten sáčok, to si predvedieme za chvíľočku. A potom to dobústrujem prebodnutím toho sáčku vlastne. Bústrujem to zhruba niekde v strede a bústrujem to presne tam, kde mám guličku, aby ten booster samotný sa mi naviazal aj na tú guličku a dávalo to lepší, primárnejší signál priamo na ňu vlastne. Za chvíľočku si to ukážeme. Takže ukážeme si plnenie sáčku. Vyberieme si sáčok. V jednom balení je ich 20. Príde mi to cenovo relatívne prístupné, sáčky si viete aj dokupovať, nie je to problém, bez zakúpenia toho celého kompletu. Vždycky to zavrieme, momentálne ranná rosa, je relatívne vlhkosť, aby sa nám tie sáčky nejako nepoškodili. Súčasťou balenia, ako môžeme vidieť, je takýto lievik, naberačka a aretačný krúžok. Naberačka je stlačiteľná, nie je to celistvý kruh. A aretačný krúžok nám slúži vlastne na to, že my si tú náberačku takto stlačíme, nasunieme ho na to a lepšie to vieme osadiť na ten sáčok. Ten lievik samotný má zdrsnený spodok a vidíte to takú rysku, zhruba potiaľ nasádzate ten sáčok samotný. Ukážeme si to. To je úplne jednoduché. Aretačný krúžok dáme dole. Vlastne môžeme prejsť na plnenie samotného sáčku. V tomto prípade začíname sladkou zmesou. Pod háčikom mám guličku, je to Blackberry, sa mi zdá. Áno, Blackberry popka. Používam popku, pretože keď ten sáčok dopadne na dno,
tak chcem, aby sa mi tá nástraha samotná dostala nad tú zmes a tesne pod háčik dávame závaže, nedávame ho nejako extrémne ďaleko, ako v prípade klasickej montáže, keď chytáme nábojris. A nadväze samotný, momentálne do toho mám taký troška dlhší, idem skúsiť, by mal mať zhruba okolo 10 cm. Väčšina ľudí preferuje to, aby olovko bolo ľahšie, okolo 60 gramov, malo dlhú túto kvázi tyčinku. Podľa mojich skúseností je to úplne zbytočné, príde mi to vizuálne pre tú rybu viacej nápadné, takže používam kratšiu tyčinku a ťažšie olova. Toto je konkrétne 140. Mám rád, keď je to samozásek, lebo keď tá ryba vyrazí ku mne, je to kvázi padáčik, tak chcem, aby bola väčšia šanca, že tej rybe sa to zasekne v tej papulke. Dokonca si viem predstaviť, že by tam bolo použité závesné olovo, ale mne to osobne vyhovuje takto. Takže ukážeme si, ako to budeme plniť. Do jedného rohu sáčku, ako som spomínal, si vložíme háčik s guličkou. Máme tu takúto drážku, tam si to vieme pekne prevesiť. A mám tu takúto náberačku. Mám momentálne malé dieťa, takže náberaček máme doma habadej. A zasypávame tú popku a ten háčik asi 3 lyžičkami, malo by to stačiť, náberačkami. Vidíme, že máme zasypaný háčik aj so samotnou guličkou. Takže prechádzame na peletky. Máme zo pár lyžičiek tiež. Prečo používam peletky, Method Mix aj drevené boilies? Je to vlastne kvôli tomu, že Method Mix je ľahší. Je to v podstate najľahšia súčasť týchto troch jednotlivých zmesí. Keď mne to dopadne na to dno a prepláve naokolo nejaká ryba, ryby tam plávu, skúmajú, privoniavajú, dokonca tými plútvičkami vedia zamávať, aby to rozvírili tie staršie, väčšie ryby, aby spoznali nástrahu, tak skrátka to povíria. Tá jemnejšia zložka toho sa mi povíri do stĺpca. Ja chcem, aby mi v blízkosti toho háčika aj niečo kvázi ostalo a na to mi slúži tá pevnejšia zložka. Ako dobre vieme, tak peletky sa relatívne rýchlo rozpúšťajú. A ten drevený boilies mi tam vydrží trošku dlhšie. S olovkou si to vieme takto troška asi udusať, zatlačiť. Dobre. Preto vlastne používam 3 druhy. Ako hovorím, na záver tam dávam ešte aj dip. A dip dávam vlastne takým spôsobom, že v jednej časti ho dávam priamo do toho bodu, kde mám tú guličku. Tu ju môžeme vidieť. Aby mi tú guličku troška zalialo, aby to bolo pre tú rybu atraktívnejšie. A navyše vytvára mi to v tej vode krásny oblak. Blížime sa do finále. Ešte trošku. Metódu. Vidíme, že som sa dostal kvázi po vrch toho olovka. Je to tak pekne navrstvené. A v tomto bode vlastne niektorí ľudia používajú na zaviazanie vrchu sáčku PVA nite, PVA pásky. Mne to príde relatívne zbytočné, lebo vieme spraviť takú vec, že ešte by som tam troška pridal. Vieme vlastne spraviť takú vec, že my si ten sáčok len takto zatočíme, presne v oblasti tej paličky. Obmotá sa nám okolo nej. Navlhčíme si tú časť, čo nám ostala na
rigu. V tomto momente to zosúvame na ten sáčok a ono sa nám to na ňo krásne nalepí. Veľkosť toho sáčku je taká, že nám tým pekne prejde. Máme to na ňom nalepené. Paráda. Ja si ešte zalepím tie rohy, aj keď nejdem nahadzovať ďaleko, v tomto prípade mi to nie je úplne podstatné urobiť, ale chcem, aby ste to videli. Takto si zalepíte rohy. Keď to urobíte, tak to lepšie letí vzduchom. Takto nejak to vyzerá. Má to taký pekný tvar. Teraz si zoberiem ten booster a do rôznych vrstiev si to zaboostrujem. Ako hovorím, je to dobre prevodnúť, lebo v tom sáčku sa nachádza vzduch. Aby sme ten vzduch odtiaľ aj troška dostali. To bude padať k tomu dnu. Nájdem si tú guličku moju. Troška sa mi tam zašila. A nájdem ju hmatom. Pícham to aj k nej. Dobústrujem. Netreba tam toho dávať 3 tony zasa. Takto nejak vyzerá prichystaný sáčok na použitie. Môžeme ho ísť nahodiť. Ryba sa ukazuje, je to dobré. Vidím to pozitívne, snad si aj nejakú ukážeme v tomto videu už. Ešte si niečo povieme k tej montáži. Nadväzec je relatívne krátky v tomto prípade. Tento skúšam mať troška dlhší práve teraz. Mali by mať niečo zhruba okolo 10 cm, už sa hýbeme okolo 15. Kratšie je preto, že aby sa nám tá šnúrka v tom sáčku zbytočne nemotala a nekrutila samozrejme. V prípade tohoto olova je obratlík vsunutý dnu. Pri zábere samotného sa olovo stáva kvázi priebežné, čo sa vyžaduje aj pri niektorých súťažiach. Nemôžete používať zafixované olovo. A na tejto montáži ideme použiť tiež popku. Bude to krill, red krill presnejšie povedané. A táto gulička má diffusion efekt. Tiež dip, ktorý budem používať, tak má rovnako diffusion efekt. Aj gulička, aj dip sú od firmy Tandem Bites. Zvyšok je taký kvázi mix. Nerad používam konkrétne značky, vyslovene iba jednu jedinú značku. Rád si to namixujem podľa toho, jak mne sa zdá, že by to bolo správne. Takže nie som zameraný na konkrétnu jedinú značku. Väčšinou to je tak, že každá značka má niečo naozaj dobré a v niečom sú slabší. Preto používam od každého niečo, čo mne konkrétne vyhovuje. Idem si urobiť druhý sáčok, idem ho nahodiť a spravíme si ešte nejaký záber na miesto, kde lovím. Spravíme si nejaký záber na udici, aby ste videli, ako zhruba používam zostavu. Budeme dúfať, že sa nám niečo podarí chytiť, aby sme si ukázali aj nejakú rybu. Za chvíľku sa vidíme. Takže mám prichystaný druhý sáčok, vyzerá to veľmi podobne, prakticky totožne, akurát rozdiel z mesy. Zase je to pekne navrstvené, je to dobústrované. Aj k tomu háčiku v tom spodnom rohu, ako môžete vidieť, toto bude tá... Prepačte, zmes s diffusion efektom už nám začína svítať, takže by to mohlo byť pre tú rybu celkom viditeľnejšie, nie je to nejaká extrémna hĺbka. Hýbeme sa v tejto časti okolo 2-3 metrov, takže by to mohlo byť pre ňu vidno. Snáď je to dobre vidno na tej kamere. Ideme to nahodiť.
Takže toto je moja zostava, nej som nejaký milionár, takže som išiel zlatou strednou cestou. Stojan je od Delfinu, je to celokov, takže som s ním veľmi spokojný, už ho používam asi 5. sezónu. Nemá jedinú chybičku, naviaky 8-kačka Okumi, tiež zlatá stredná cesta, zatiaľ žiadna závada, žiadny problém, tiež som veľmi spokojný. A palice máme tiež od Delfinu, je to Armada Carp, tieto konkrétne sú 3-metrové. Mám aj 3 šesky, tie používam, keď viem, že budem chytať na nejakú väčšiu vzdialenosť, potrebujem to ďalej hádzať. Ale inak preferujem tieto menšie palice. Človek si s nimi viacej vychutná zdolávanie ryby. Je to celkovo príjemnejšie, hlavne v šlne je to super, keď sa zdoláva. Je to praktickejšie, obratnejšie, veľmi dobré. Mám takéto signalizátory od firmy New Direction, neviem, či ich poznáte. Je to relatívne staršia vec, už majú aj nejaké novinky. Kúpil som si ich hlavne preto, že je to praktické, keď chytám napríklad vodnú nádrž Kráľova, začnú plávať nejaké nečistoty, prší, nemusím vychádzať z bývaku, tieto signalizátory sa dajú spárovať s aplikáciou a viem si tam nastavať na diaľku senzitivitu, všetko je to úplne super. Takže takto nejako vyzerá voda, kde chytám. Je to relatívne veľké štrkovisko, ako som už spomínal, má 14 hektárov. Je niečo okolo 7 hodiny ráno, nemám veľa času, preto chytáme PVA. Okolo 12 to chcem baliť, takže dúfam, že si v tomto videu ukážeme aj nejakú rybu. Ešte by som sa vrátil k tým signalizátorom, používam ich totižto prvú sezónu, zámerne som sa na nich zameral. Zaujímalo by ma, či s nimi vy máte nejaké skúsenosti, napíšte mi prosím vás do komentárov. A na konci sezóny si k nim spravíme nejaké zhrnutie. Za mňa je to zatiaľ super, nemám ich ešte vyskúšané v nejakých horších poveternostných podmienkach, nejakom silnom daždi. Ich vodotesnosť, akurát na jednom signalizátore som zaevidoval, že čo je tam tá vodiaca tyčka, tak mi niekedy vynecháva pri tom, jak už šroubujem jej osvetlenie. Ale inak som s nimi zatiaľ veľmi spokojný, hovorím, neviem, aké skúsenosti s nimi máte vy. Dajte mi prosím vás vedieť a na konci roka si k nim spravíme nejaký súhrn mojich poznatkov a povieme si k tomu viac. Takže bohužiaľ dneska rybu neuvidíme, jednu rybu som stratil v prekažkách. Našťastie som jej nenehal v papulke háčik, to ma teší. Ale ešte je relatívne studená voda, aj keď aktivita bola, hovorím, ale na vedľajšom fleku, kde som predtým zvažoval, že by som tam šiel, ale kvôli tomu videu, kvôli točeniu som šiel na toto miesto, lebo je to tu relatívne komfortné. Na budúce pôjdem tam, snáď vám odtiaľ nejakú rybičku ukážem. Ak sa vám moje video páčilo, tak poprosím like, prípadne nejaký komentár a najlepší odber. Ďakujem a prajem pekný deň.